Čaute ľudia, dneska vítam pri jednom šorte dlhšom. Viem, že som včera nenatočil video, uvedomujem si to. Dneska budem sa snažiť do 30-20 minút natočiť video, lebo budem sa snažiť to rýchlo vystrihať. Mám to za chvíľu natočené. Nebudem ešte, bude to zase ochutnávka, potom bude zase už normálne video. Zobudil som sa ľudia. A tam je 1600 zliadnutí, že dnes je video. Sorry, že včera nebolo, ospravedlňujem sa, je to moja vina. Ale že 1600, 117 lajkov a 140 odoberateľov, no ja som skoro odpadol, ti hovorím, ja som ty vole, dal infarkt, ti hovorím. Ja si hovorím, že čo? Vy ste ľudia neuveriteľní, ja sa ráno zobudím a tam vidím 140 odoberateľov. Z toho tam mám 1600 zliadnutí. A z toho 17 lajkov. Akože to je rekord u mňa. Lebo snažím sa natočiť viacej videí. Pardon, že včera fakt nevyšlo. Nemal som čas. Hej. Akože lebo to, keby som už natočil, tak už to aj tak dneska vydám, takže radšej som to dneska nech mám aspoň energiu, lebo včera už bol večer, keby som mal natočiť video, už bolo asi včera, neviem koľko, 8. A tak to je jedno, lebo ale ne, sa musím. Proste ja neviem, proste dneska bol najlepší deň to natočiť, ospravedlňujem sa fakt za to, ale zas posledný krát to budem hovoriť, že akože ľudia, akože ja som nikdy akože neveril, že niekedy tento YouTube kanál oživím a vidím tam proste 1600. Akože 1600, no nic. 1600 proste tam vidím. No sorry, ľudia, som ešte v pyžame. Lápet asi. 2 minúta mi zobudil. Nevadí. No. Tam ne, to pred 5, ale tak hovorím si, no pozriem sa na YouTube, čo len, že koľko to má zliadnutí, no a tam je niečo 1600. Dostal som infarkt, akože nedostal, ale akože som dostal infarkt, pretože tak veľa zliadnutí tam vidieť a ty vole, nebojte sa, video vyjde za 30 minút, idem ho natáčať, takže kúkajte YouTube, zapnite zvonček, aby vám toto video neuteklo a ďalšie iné. A ďakujem vám za všetko, podporu a za všetko. OK, tak čaute.